No, tu Peťo Sihalský. Dnes máme koľko, pozrieme. Neviem, či to zaostrí. Je 17.12.2015, 22.22. Samozrejme, že dnes som bol v robote do 3:30, potom si urobiť prvé vizitky. A teraz som sa až dostal k tomu, že idem urobiť ďalšie video, kde troška opíšem, že kto som. Nebude v ňom, že čo chcem urobiť. Nebude v ňom volebný program strany, nebude v ňom moje myšlienky. Toto je video len kvôli tomu, že niekedy, alebo respektíve človeka, ktorého chcete voliť, tak chcete troška vedieť, čo má za sebou, čomu sa venoval, či je v niečom odborník, či niekoho niekedy podrazil, akú má minulosť, no proste takéto veci. Takže toto bude zamerané čisto na minulosť. A bude to zase robené formou fotiek, aj keď to predchádzajúce som vrál, že budú fotky a nakoniec tam neboli žiadne fotky, iba video. Takže uvidíme, čo bude, ale pokúšam sa to zase urobiť také stručné do maximálne 5 minút. A to nebude to najdôležitejšie volebné video, toto bude len čisto zamerané na minulosť. Hej. No tak teraz sme na izbe, vám ju ukážem. No a teraz môžeme troška pozrieť aj do skrine, není problém. No tu máme nejaké potraviny, toto je nealkoholické, hej. 0,0, takže to ja som abstinent. Tu mám ešte ďalšie tie vizitky, čo sa si dneska dám robiť. Tu mám vizitky od kamaráta. Také základné polotovary, strávu. No a tu mám bundu zimnú, hej, normálne jesennú. Tu mám ešte historické tričko, berieme si svoju krajinu späť. Národ povstaň, nežije živoríš. Tu v súčasnosti mám Putina, hej, neviem, či to vidno. Také troška kontroverzné tričko, ale ja ho mám rád. Tu mám kúpené, varené akože víno, ale to len preto, že sa mi páči fľaška. No a toto som si kúpil tiež na tržnici, aby som mal troška, keď som aj vzdialený od rodiny a sú sviatky, aby mi to troška pripomínalo. No, tak ešte taký záverečný vstup. Ja dúfam, že týmito volebnými videami sa mi podarí presvedčiť nie tých, čo ma poznajú, lebo tým verím, že väčšina ma bude voliť, až nemajú nejakého bližšieho kamaráta, ktorý tiež kandiduje, ale skôr tých, ktorí o mne v živote nepočuli, hej. Takže teraz sa prihováram hlavne tým, ktorí o mne v živote nepočuli, alebo respektíve počuli také veci, čo si chcú overiť, tak sa pokúsim na niečo z toho zodpovedať. Dobre, vyplo mi svetlo, neviem prečo. A naozaj poctivo ju na pána Petra hľadali aj policajti. A nedávno dostal znova pokutu. Či policajtov rozhnevala viac prekročená rýchlosť, alebo fakt, že si ich preventívne nakrúcal, názor nech si už z reportáže Matia Neumana urobí každý sám. Peter išiel autom z práce, keď zastavil na križovatke, zahľadil sa do spätného zrkadla. Som si všimol, že za mnou stojí auto, pravdepodobne s policajtami. Keď naskočila zelená, vydal sa smerom k ubytovni, v ktorej momentálne býva. Keď to bolo 100 metrov pred ubytovňou, tak ma predbehli, zastavili ma šroftovacím terčom a že cestná kontrola.
Po kontrole dokladov začalo jednému z policajtov nepochopiteľne prekážať ťažné zariadenie, ktoré má Peter namontované v zadnej časti svojho auta. Povedal, že zaplatím 20 eur za pokutu, že mám ťažné zariadenie namontované, keď neťahám pripojené vozidlo. Odnímateľné ťažné zariadenie je podľa vyhlášky povinné od decembra 1997. Petrové auto je staršie a tak sa na neho táto povinnosť nevzťahuje. Policajti boli neoblomní a trvali na pokute. Najprv, že 20 eur, že ja som nepáči, že 60 eur pokutu a že ak nezaplatí, tak sa mi zoberie ten preukaz. Po zaplatení pokuty policajti odišli, no a Peter ešte v ten večer napísal na postup policajtov sťažnosť. Odpoveď bola prekvapujúca. Pokutu už mu vraj neudelili za ťažné zariadenie, ale za nerozsvietené svetlá. Sťažnosť bola vyhodnotená ako neopodstatnená, pretože policajti mali právo udeliť pokutu za nezapnuté svetlá. Pri prejednaní akéhokoľvek dopravného priestupku musí byť vodičovi zrejme, čo mu je kladené za vinu, akého dopravného priestupku sa dopustil. A v prípade preskúmavania tohto postupu polície samozrejme nemôže dojsť preklasifikovaniu na nejaké iné porušenie. Policajti stále trvajú na svojom a síce, že pokutu dali za nerozsvietené svetlá. Vodič tohto osobného motorového vozidla dostal blokovú pokutu v hodnote 20 eur. Lenže Peter je domáci kutil a na aute má zlepšovák. Svetlá sa na aute automaticky zapnú hneď po naštartovaní, čo nám aj názorne ukázal. Auto štartuje dvomi spôsoby, takže vám ukážem obidva. Prvé zatisnem tlačítko, pustím, svetlo to rozsvietilo, hej. Že automaticky sa vám rozsvietia svetlá ako náhle naštartuje. Áno. Druhý spôsob je taký, že za tretie zatlačenie mám naštartovať prvé, druhé. Peter však spravil zásadnú chybu hneď na začiatku, ktorú si v danom momente neuvedomil. Pokutu totiž neuvážene na mieste zaplatil a tým s ňou de facto súhlasil. Čierny Peter tak ostal v rukách Petra. Preto ak nesúhlasíte s rozhodnutím policajta alebo máte pochybnosti o jeho konaní, máme pre vás radu. Ak sa domnievam, že pri postupe polície je porušený zákon v policajnom zbore, ktorý má rešpektovať vážnosť, dôstojnosť a prejednávanie priestupku má byť v určitej slušnej úrovni, tak môžem si urobiť z takéhoto prejednania obrazový alebo zvukový záznam. Iba pár mesiacov po udelení spornej pokuty má Peter ďalší problém. No a opäť s políciou. Podvolenie totiž išiel rýchlejšie ako mal a neostalo to bez povšimnutia dopravných policajtov. Natočili na mňa radar policajti a zastavili ma tam. Prišiel ku mne policajt, že to je hliadka a on že či si uvedomujem, že som išiel rýchlejšie. No ako ja si to nejak neuvedomujem, ja som nepozeral na tachometer, ale No, že som prekročil 24 km za hodinu. Keďže Peter mal v minulosti negatívne skúsenosti s postupom polície, dal na naše rady a za krok policajta sa rozhodol nahrať na mobilný telefón. Som povedal, že ja viem o tom, že si môžem váš zákon nahrať, za istotu si to nahrá. Nahrávanie však policajtovi ako si prekážalo a dokonca ho Petrovi zakázal. Pri výkone svojich povinností, ale policajti nahrávanie musia strpieť a nemôžu ho zakazovať. Policajt nemôže v tomto prípade zakazovať, aby si občan takýto záznam robil. Už možno dôvodom nervozity dopravného policajta z nahrávania bolo to, že pri plánovanej dopravnej kontrole v nepriaznivom počasí na rušnej ceste sa ani len neunúval na seba navliecť reflexnú vestu, čo je jasne vidieť aj z nahrávky. Policajt pri takomto výkone právomoci mal mať reflexovať. No ale vráťme sa k Petrovmu priestupku. Keďže nemal pri sebe 100 eur na zaplatenie pokuty, policajt postúpil riešenie priestupku na správne konanie a okamžite zakázal ďalšiu jazdu. Že on sa rozhodol, že mi dal okamžitý zákaz jazdy. Vodič v obci prekročil rýchlosť o 24 km za hodinu, preto mu bol zadržaný vodičský preukaz a ďalšia jazda mu bola zakázaná. Priestupok sa bude prejednávať v správnom konaní. A zdá sa mi tento postup polície v prípade takéhoto porušenia prekročenia rýchlosti za neprimerane tvrdý. Pri takomto priestupku sa ale obyčajne ešte povoľuje aspoň dojazd domov alebo minimálne preparkovanie na bezpečné miesto. Môžeme len hádať, či dôvodom okamžitého zákazu nebolo práve nahrávanie na mobil. Po odobratí vodičského preukazu policajti hneď odišli a Petra nechali s autom stáť v strede frekventovanej cesty bez možnosti preparkovania do bezpečia. Nechal ma na ceste, kde boli dvojazdné súly, normálne ako prekážku v cestnej premávke.
Policajti tak Petra nechali niekoľko hodín v ohrození, čo je vidno aj na fotografiách. Už je pekné vidieť, ako polícia dohliada na bezpečnosť na cestách. Peter podal pre podozrenie zo zneužitia právomocí verejného činiteľa aj trestné oznámenie. Vzhľadom na to, že konanie policajta nenaplnilo znaky uvedeného prečinu ani iného trestného činu, vec bola odložená, nakoľko nebol dôvod na začatie trestného stíhania. Peter by mal určite využiť svoje právo a podať podnet na inšpekciu ministerstva vnútra. V každom prípade stále platí. Policajtovci pri výkone ich služobných povinností máte právo nahrávať a rozhodne by s tým nemali mať žiadny problém. Ak sú policajti dostatočne odborne spôsobili a vedia, akým spôsobom môžu zmysel zákona postupovať, tak takýmto policajtom nemôže v žiadnom prípade prekážať, ak si niekto z prejednávania priestupku robí zvukový alebo obrazový záznam. Takéto veci môžu prekážať len policajtom, ktorí naozaj v tomto prípade buď majú pochybnosti o svojom postupe, alebo sú si neistí tým, či konajú vždy v súlade so zákonom. Ja sa domnievam, že tu mala polícia okamžite ako náhle vyťahoval zbraň a zasiahnuť, pretože nie je jasné, či tá zbraň je pravá, akým spôsobom ten človek ju vie ďalej použiť, môže ohrozovať ľudí naokolo. Takto reagoval Fialský na to, že nie je schopný uživiť rodinu bez vodičského preukazu. Do situácie vinil políciu a štát. Pán Fialský absolútne má britské právne vedomie, vôbec si neuvedomuje, čo robí. Myslíte si, že je to prirodzené, že by sme chodili po meste, jak niekde na západe v Klondajku a budeme strieľať do vzduchu, lebo sa nám to páči všetkým? Na autentických záberoch je jasne vidieť, že operatívni policajti boli v tesnej blízkosti strelca po celý čas, čo si on neuvedomoval. Potom, ako sa vzdialoval od rozhorčeného demonstrujúceho davu, polícia takticky a nenápadne zasiahla. On ma chytil za ruku, že bol so mnou kamarát. Ušiel som do davu, ale bez to sa odbál. Viete niekto, kto je tento človek? Indivenzia, ale slobodný vysielač. Bývalý elitný policajt Jan Rejna tvrdí, že pokus o zadržanie Fialského mimo davu mal svoje reálne opodstatnenie a bol správne. Hrozilo tam pri odoberaní zbrane páchateľovi nebezpečenstvo, že pri manipulácii príde k náhodnému výstrelu a mohlo sa stať, že dav by sa postavil na ochranu páchateľa a vec by bola veľmi, veľmi komplikovaná. Tak sa aj stalo, nepomohlo ani to, že sa policajný operatívec strelcovi legitimoval. Jediná spolupráca, ktorá z jeho strany bola, bolo, keď som ho vyzval, aby vydal zbraň. No tak to vám môžu aj tu ukázať. V prípade, že súd uzná Petra Fialského vinným, za výtržníctvom mu hrozí pri najmenšom podmienka, alebo najvyššia sadzba až 3 roky vo väzení. Iveta Krupová, televízia Joj. Po mesiaci. Rozbili mi okno, ty. Ai,
Mám! Mám! Esostová na Filičky ocelové. Au! Ešte Vojtovi prosím na hlavu. Au! A prečo ma udierate? Prečo ma udierate? Nekladem žiadny odpor. Ja by sme tam museli strieľať! Nie, berám! Prosím? A my tam museli strieľať! Ja som nestrieľal, vy ste strieľali. Ale my sme museli!